Startovné číslo, rozhodně, že to nám platí, jeden má Filip Vilk, Bratislava. Filip, to bolo čo? Vyjdeš dopredu, hodíš pozdru a hodíš späť. A toto je on, Filip Vilk. Teraz ho pokazujem. Štartovné číslo 2 má René Pero. Arena Relax Team Dunajská Streda. Číslo 3, Juraj Majovský, Dunajská Streda. Ako to vidíte, diváci? Miroslava Lesná, Kešpanov. 16, Klaudia Midžová, Kešpanov. 17, Aniko Bodová, Arena Relax Team Dunajská Streda. Tam má byť symetria, harmonia celej postavy, samozrejme celý taký showmanship, aby sa vám páčili, ale samozrejme pravou pohľadu.